Takže čaute, dneska vás vítam nového videa. Dáme si trénera Pep Guardiola a teraz jaký klub. Jaký by sme dali klub. Ja by som išiel do nejakej nižšej ligy, ako do nejakej španielskej alebo nemeckej ligy a by sme postupili z vyššej ligy. Ale za jaký tým? No do Španielska, že by? Lebo odpraviť nejaký klub. Alebo kariéra. A ja pôjdem do... Kariéru, nie, za to ten nie. Kariéru za Barcelonu. Kariéra za Barsu. No, Pep Guardiola. Aký je pekný, nie? Jo? Máme známu Tiki Taka a FC Barca. Najlepší obranca musí byť. Lepšie stopery musia byť. No, takže prvé, čo budeme robiť, postavíme si základnú 11 a podľa toho sa budeme orientovať. Viktor. Tak. Takže začneme asi, že tých, čo sú nahosťovaní, dáme preč, aby sme vedeli, ako sme na tom, keby bez hostovania. Takže Takže Robertsona predáme a Cancelo ide von.
Felix úplný. Felix je úplne slabý, tak to nepotrebujeme. Takže tak. Pozrieme si to, jak by to niekto. Dobre, tak dobre, a teraz ideme pozrieť na 11. Na základnú 11. Takže asi najväčšia slabina je na ľavom obrancovi a v pravom obrancovi. Trent Alexander-Arnold. Trent Alexander-Arnold, že by prišiel. Takže tak, no. Takže skúsime dať 100 miliónov presných a nechcem v žiadnom prípade. Ideme takto. 100. Tak. Yes. Dobre, Trent Alexander už bude dúfam. Ešte plat a bude u nás. Ešte plat a bude u nás, takže máme. Takže 4 roky 5. No. A dáme tak. A plat mu dáme 200 000 a bonus 150 000. A je tam Trent Alexander-Arnold je tu. Je u nás v Barse. Vamos. Tak sa mi to páči. Píšu na miesto, to ešte ujde. Takže a teraz, počkaj. Tak. Dáme ho tak na Trent Alexander-Arnold. Teraz ti Balde nahradiť, síce mladý, ale má malý rating. No necháme ho tu 1 rok a uvidíme. Ale Ferrana Torresa by som nahradil. Takže by som ho dal, asi na, no nedám ho na listinu, uvidíme. Podľa toho, keho si vybereme. Skúsim ísť do Diasa, ale neviem, či pôjde. Ruben Dias, no Dias. Či pôjde Dias. Luis Diaz, že by dáme si ho tu a ešte nieko Van Dijk Salah už je starý celkom, toho neviem.
že by Foden, ale že by sme vymenili za toho Ferrana Torresa. No, skúsime, uvidíme. A Ferran Torres. No, tak asi nič. Musíme dať 92 miliónov a Ferrana Torresa. Áno. A teraz uvidíme, či máme stále náplat. Ja nie, tak sme v prdeli. Dúfam, že máme náplat. Kľúčová. Takže kľúčová role za 5 rokov. A toto ne. Ale vyzerá, že mi to asi ne. Je. Urážlivý plat. No, tak čo mám spraviť? Musíme ísť do toho Diaza, ale on je starší. Tak poďme do neho a uvidíme. Má on niečo lepšie, ten rating, tak čo? To máme. Takže tak. Teraz skúsime plat a pôjdeme už simulovať ďalej. Na 5 rokov. A 10 000 a bonus pol milióna. No, tak. Ideme si poskladať ich. Tak. Takže peňa ide dole. Je tam tak. Je to takto. Smerom bude tak. Ford bude ako naša ďalšia brana pôjde tak.
A môžeme ísť simulovať. Ideme simulovať. Ideme simulovať do polky, lebo prvý zápas si odohráme, potom pôjdeme do polky. Takže 1-1, 3-1 a 1. No dobré. To je dokopy 5 bodov. To je dobré. No a prvý zápas v La Liga. Prvý zápas v La Liga. Tak si ho odohráme, ale iba útočné akcie. Iba útočné akcie si zahráme. Trošku som nachcípaný, a to nevadí. De Jong môže ísť dopredu. Dáva na Trent Alexander-Arnold a dáva na Kundeho. Kunde dáva na De Jonga a on stratil loptu. 23. minúta Barcelona a teraz Rafinha, ale 31. minúta 0-0. Dáva na beh a Diaz môže ísť sám na bránu, lenže ho dobehol. Dáva na Rafinha, ale chcel urobiť kľúčku. A teraz máme roh. De Jong. Prepáč, Gundogan ide kopať. A není to bola ešte dorážka. Gól! Araujo dáva gól. Bol tam nejaký odraz, a to nevadí. Ronald Araujo dáva gól. Barcelona zase útok. De Jong môže ísť, ale bol offside. Barcelona v 56. minúte majú protiútok. Rozbehol Lewandowski ide do druhé. A rozbehol Torresa, Torres napadli iba do obrancu. Skúsime dať center. Diaz, hej? Center. Vysoký center, ale ešte, že by... Ale nie. De Jong 90. minúta 1-1. 90. minúta. Ale vyzerá, že z toho nič není. Remíza 1-1, prvý zápas 1-1. A teraz ideme simulovať do polky. Do polky sezóny ideme teraz simulovať. Dneska si dáme
jednu sezónu. Tak a ideme simulovať. 2-2 remiza. Uh, 4-2 výhra. Vamos. Jedna výhra. 2-0 výhra. Teraz prvý zápas v Líge majstrov, že by sme začali dobre, áno, 3-0. Prvé kolo v Líge majstrov a vyhráme 3-0. 5-1. 2-1. Real, Barca, El Clásico vyhráva Real. Vyhrajeme 2-0. 1-1. 1-1. A sme v polke sezóny. Takže. Sme v tretí v tabulke, o 6 bodov prehráme nad Realom. Atletico o 3 body. Osasuna na Salinde. A v Líge majstrov sme sme v prvý po 5 zápasoch, takže máme už výhru jasnú. Manchester City. Takže Newcastle vedie skupinu F. Paríž má 1 bod. A Kodaň postupuje. No tak ešte nemusí postúpiť, ale tak a teraz ideme na čísla gólov. Počet gólov. Lewandowski dal za 19 zápasov 5 plus 1. Diaz dal 11 plus 1 za 18 zápasov. Gavi za 16 zápasov 1 plus 1, to není. De Jong 0 plus 5 za 19 zápasov. 9 zápasov, 1 gól. Gundogan. A Trent Alexander-Arnold 19 zápasov, 33 góly a 8 asistencií. Ronald Araujo dal 15 zápasov 1 gól. Kunde z 18 zápasov 2 góly. Alonso 13 zápasov 4 góly. To je všetko. Veľa gólov sme celkom nedali, ale to nevadí. Asi môžeme simulovať do konca sezóny a uvidíme,
ako sme na tom skončili. Jedna Atletico Madrid, Girona Barça. Adriana pre Barsu. Dva pre Barsu. Tri dva pre Barsu. Jedna nula pre Barsu. Tri jedna pre Barsu. 2-0 pre Barsu. Pre Barsu. A El Clásico. A Barca vyhráva 2-1. El Clásico zase a vyhrávame 3-1 El Clásico. Prehrali sme 3-1. Niektoré zápasy v Lige majstrov si odohráme. Niektoré také napínavejšie. Vyhral 2-0, 3-1 a 3-1. Všetko vyhrá pre Barsu teraz. 2-1 prehral. 3-2 vyhra. Takže dokopy 5-2 sme vyhrali Dortmund. 4-1 pre Barcelonu. Atletico, ideme im to vrátiť na tú prehranú za 3-1. Prehrali na 2-1 aj tak, či tak. Nevadí. Teraz, koľko to je? 3-1. Vamos. Teraz Bayern Mníchov. To by sme si aj mohli odohrať. Čo ty na to? Asi hej. Dáme si to. Taký dosť dobrý super. 4-1 výhra. Na posledný zápas sme vyhrali. Potom hneď o niekoľko dní máme El Clásico zase. A teraz ide ten zápas dôležitý. Viete, ako to padol ten predošli, čo hrali teraz Ligu majstrov, ale prvý zápas sme prehrali 1-0, ale pokúsime sa to vyhrať. Teraz skúsime to otočiť.
Robert Lewandowski má 35 rokov už. Takže prvý už odkopáme na loptu a ideme. Hneď ideme dopredu. Hneď točky. Kľúčka doľava, ale naozaj ideš doprava, ale už to nefungovalo. Áno, rozbeho, ale Lewandowski proti bývalému klubu neskoruje. Vyhral hlavičku, Lewandowski sa nedostal ku strelu. De Jong bol rozbenutý Dian alebo pomalší. Trent Alexander-Arnold musí Saného zastaviť, ale švejkačka, ale dobrý kurník. Bol tam, kde mal byť. A De Jong teraz dáva na Diaza, ale ten nejako nedal. Teraz pozor. Ešte ale teraz Araujo, dobré. Úmysel bol dobrý, ale prihrávka celkom zlá, takže tak. Valde, ale dobre, Harry Kane míňa bránu. Trent Alexander-Arnold to bere sám, ale stratil. Teraz pozor. A pozor, aj to bol. Harry Kane zvyšuje na donu. A toto môže byť problém. Teraz si to Diaz spravil pekne. Môže ísť dopredu. Môže ísť sám, zasekáva. Stále ide sám. Stále si to bere sám. A je to bol! Luis Diaz znižuje na 2-1. Krásne si obehol obranu, obrana nevedela kam má ísť, kde sa majú postaviť. Teraz pozor na Harry Kanea, ale bol zastavený. Trent Alexander-Arnold bol rozbehnutý po čiare. Trent beží, zaseká. Ešte raz zasekol, ale teraz bol dobrá obrana. Prestávka. Znížené na 2-1. Stav 1-1, ale na odvetu prehráva Barcelona 2-1. Do polčasu ešte musia dať 1. Už po polčase musia nejak zuby. Ideme striedať. Barci ide na miesto Araucha. Gavi ide na miesto Gundogana. A to teraz zatiaľ je všetko. A to je všetko. Začal sa teraz druhý polčas. Napadá. Hneď sa napadá. Áno, Lewandowski získal. Ale teraz bol faulovaný, kým ich dostáva žltú. Strela. Ale míňa brána. Joj. Neuer rozohráva na to zadnejšieho hráča.
Pedri atak. Ale nevadí. A teraz dobrá. Pedri, dobrá švikačka. Diaz je rozbehnutý po lajne. Bež Diaz. Porob si. Faul. Faul. Musí byť faul. Tak máte to dobre? Dúfam, že... Tak. A toto je dobre. Takže priamo má gól, že ten si rozohráme nakrátko. Ale teraz bol zle zahratý, takže už 60. minúta, už nemáme veľa času, takže už ale Lewandowski napadá. Teraz Gavi. Áno, napadanie sa vyplatilo. Teraz Diaz nedáva gól. Ale je aspoň z toho roh. Gavi nedáva gól. Ale vyhral hlavičku. Lewandowski si to moc podkopol. 70. minúta, vyhral hlavičku. Ale teraz Gavi dobre, ale ešte musel ísť po lopte a to nedokázal vyhrať. Ale teraz Trent Alexander-Arnold musí Sanému stíhať, nemôžu si dovoliť tretí gól dostať. Ale Ter Stegen dobre, podržal ešte nad vodou Barcelonu. Sané bude kopať roh, ale kopol ho zle. Ale ešte, aby som nezakrikol. Dobre. A musí ísť rýchlo, okamžite musíme ísť hore. Už je 80. minúta. Okamžite musíme valiť ísť hore. Lewandowski nebol faulovaný, hej! A teraz už. A teraz pozor na Harry Kanea. Ide sa. Aj to. A dáva to na bránu. A musíme ísť. Doriti. Prepačte, že nadávam, ale tak. No a ešte máme loptu. Môžeme ísť rýchlo hore. Trent Alexander-Arnold to ťahá hore. Dáva to pod seba. Tak to je rozhodčí teda, ale debil. Rozhodčí je debil. Do komentáru napíšte, že rozhodca je debil. Do komentáru napíšte okamžite, keď tá senka už dodívali, tak napíšte, že rozhodca je debil. Ak ste sa senka už dodívali, tak napíšte, že rozhodca je debil. Takže El Clásico po zápase a vyhráva. Takže ešte máme šancu. Musíme vyhrať a prehrať 1-0. Prehra. Výhra. Teraz nemáme ďalší zápas, ale výhra 4-0. Výhra 1-0.
9 bodov za sebou sme vyhrali. Či koľko? 12. Sevilla teraz čaká posledný zápas asi. Áno, a 4-0 vyhrá. Bol posledný zápas. A ideme pozrieť štatistiky. Takže v La Lige sme skončili druhý. Skončili sme druhý za Realom o 6 bodov. Super pohár, výhra. Copa Españole, vypadli už v semifinále. A v Lige majstrov Sautka, Neapol, Inter, takže je talianské. My sme tiež vypadli v semifinále, takže ideme sa pozrieť na štatistiky hráčov na konci sezóny. Viktor Roque, 27 zápasov, 7+2. Lewandowski, 28+4. Rafinha, 53 zápasov, 16+10. Diaz, 51 zápasov, 33 gólov a 7 asistencií. Gavi, 42 zápasov, 2+2. Pedri, 50 zápasov, 1+7. De Jong, 52 zápasov, 3 góly, 11 asistencií. Gundogan, 28 zápasov, 5 gólov. Trent Alexander-Arnold, 51 zápasov, 4 góly, 15 asistencií. Araujo, 40 zápasov, 3 góly. Conde, 49 zápasov, 5 gólov. Balde, 40 zápasov a 1 gól a 6 asistencií. To je všetko. Takže táto sezóna je na konci, takže ak chcete part 2, tak to musí byť na tomto videu 20 lajkov. Takže čaute, 20 lajkov a part 2.